Rusov to až tak brzieť nemuselo, ale Elvis sa urazil na novinárov z danej krajiny a preto sa s nimi nerozpráva. Poďme sa ale venovať tomuto zápasu. Nepríjemný moment pre lotyšského obrancu. Dálin to chcel potrestať a využiť. Olofsson ešte raz na Dálina, gól. Švédsko vyhráva 1-0. Nerobí pri tom korčovaní, čiže on sa tak nezatávi, nie je unavený, čiže aj tá hlava mu lepšie pracuje. A to sú ďalšie veci, potom zvláda prihrávky, strely. Rodinová strela, 2. A teraz príležitosť na dorážku, je to gól. Narodenie, ktorý určite vlial pozitívny a dovolený doping do žil. A pozrite sa na to okamžite. Puk, ktorý smeroval pred bránku, gól, vyrovnané. Carlson. Nordestrom. Linus Johansson. Nie, je to sa toho týmu. Výborná odpoveď Švedov na ten čiastok situáci. A znova Zetterlund a dáva štvrtý gól. Na Zetterlunda. Jasne svedčí o tom, že Švédi zas v pohode prežili z ich pohľadu dôležitý moment a ďalší útok 5-2. Lotyši je úspešnejší, ale opäť rýchly prístup Švédov v tej slabovej hre stále. Ale zase majú puk, veľmi ťažko sa udržajú pre slovej hre proti Švédom na puku, pretože aj to, tej oslavovke majú veľmi rýchly prístup. Johansson a je naplnená kvóta švédskych hráčov. Tak si sa dočkal, ja ti gratulujem. 7-2. Výročných prihrávok. 5 gólov Spojeným štátom, 5 gólov Poľsku, 6 gólov Nemecku. Len do úvodzoviek 3 Kazachstanu, ale tam tá dominancia Švédov bola takisto obrovská. A teraz 7 presných zásahov v zápase proti Lotyšsku, 7-2.